3, 4. Koso, koso, čo robíš? Bolo ma tam vidieť. Za to nesvieť, láskavo. Takže. Je to taká sprostá, Alexandra. Vôbec si teraz nebudeme rozprávať. Dobre. Čau. Čau. Ahoj, ako sa máš? Ježišbože, ale ja som teraz strašne sklamaná. Ale prečo? Ale Justin, to už nejde tak, ako to išlo. Ty si to dúfam nevypla. Prečo si to vypla? Nevypla som. To som to nevypla. Tu prišla, akože to mám prijaté. Poslala mi teraz, túto prítomná, s ktorou sa vôbec nebudem rozprávať. Poslala mi naše videá, ktoré asi pôjdu na Facebook a pôjdu aj na iné siete facebookové. Čo? Internetové, chcem povedať. Inak je to pekná neónka. Neviem, či také máte tam. Tam niekde. Vidíte túto takú bodku? Tam niekde, kde bývaš. Ty. Debil. Tam určite také nemáte, lebo my sme národ. A pijeme sa s vami Rusmi. A neviem, či mi budeš rozumieť, inak mama mi to práve zapýtala okno, takže komare nepôjdu. No, takže poď sa byť so mnou, lebo ty si Ruza, ja som Slovenka. Už mi prosím ťa nepíš, prosím, fakt, no, čo som ešte chcela. Ešte by som chcela povedať, že máme fľašku bez vrchnáku a pukol balón. Nie banán, ale balón. Tak. Kubenko dneska išiel domov skôr. Luky s Berkešom išli na autobus a ja a Alexa sme išli sem. Potom sme išli tam, lebo náš otec je policajt a naši súrodenci sú na karnevale. Preto máme toto, čo máme balóniky napríklad. Keby ste náhodou nevideli, sú nádherné. Nevidíte, nevadí. Tuto nevidíte balóniky? Nevidia balóniky. Takže tak ide. A kde ide, ty kráva? O, fížo, Keby toto niekto videl, vidíš, to je kúsok balón. Asi ste videli. Je to veľmi dôležitý balón pre mňa, lebo má veľkú hodnotu. Je to môj balón a mám k nemu strašný citový vzťah. Neviem, čo by som bez toho balóna robila. Niekto ide. Ahoj! A ty čo tu? Toto čo je? To je fľaška. Idem starku pozrieť, veľmi je chorá. Fúďa, čo stalo? Tak si potom nádej. Čo stalo? Chrípku má, alebo čo je. Pozdravuj. A potom sa najesť. Ale so strúhankou som robila, už mak nemáme. Dobre, Ami. Nie, dokedy príde lepšie mamina, dobre? Tak jasne, Ami, čau. No a ešte by som chcela vyjadriť k tým Rusom, to bola moja mamina, no. Išla k starke, lebo veľmi chorá. A Erika ešte spí. Aj vám príde také cigánske meno? Nie, strašne, neviem, vôbec sa mi to meno neľúbi. Ľúbi sa mi meno Pravdička. Nie, ľúbi sa mi meno Alexinka. Lebo Alexinka Alexandra Alexiová, Doriči, čo mám povedať. Daduška sa mi ľúbi. Lebo ja mám veľmi pekné meno, to sa mojej maminke. Lexinka sa mi tiež veľmi ľúbi, lebo akože to meno je veľmi pekné. A už vlastne nemám čo dodať, lebo ten balón mi strašne prirastol k srdcu a už o ňom nebudem hovoriť. Bo ho mám už dlhé roky. Pár hodín. A no, akože nemám byť dlho. Lebo je už tma a Saminka sa bojí, lebo išla k starke pozrieť, lebo veľmi chorá už nejdem. Koľko je? Nevidím to, lebo sa mi 7 minút, ty už ideš. No tak nejdem ešte, ja pokračujem. Máme fľašku bez vrchnáku, ktorá je samozrejme bez vrchnáku. Alex sa tu smeje a poskakuje ako zajac. Toto je vstup, o ktorý sa rado vyhrá. My sme tancovali Gangnam Style, keby ste nás videli, sme boli strašne krásne. S tými zelenými onými parochiami, čo sme mali, no keby ste videli tie fotky, ktoré sme samozrejme neurobili. Ale veľké reči, že urobili. Neurobili sme, lebo som vyzerala hrozne, ale tu nejde o to, že som vyzerala hrozne. Ale ide o to, že to je Timius, akože Tatranský mliek, keby ste náhodou nevedeli. Ide o to, že tento balkón, na ktorý sa práve pozerám, je neodolateľne špinavý. Je strašne pekné, prečo ho nečistia, keď je strašne špinavý. Vôbec to nechápem.
Príde mi zaujímavé, že sa o ten balkón vôbec nestarajú. A príde mi zaujímavé, že sa... Končíš, hej? Prečo? Prečo končí? No dobre,